Ahoj. No poď, snaž sa. Snaž sa trošku. Hej. Hej. Hej, hej. Kde si? Kubuľko. Kubko. Kubko. Tam si. Tam si. To ty si silák. Ty si silačisko. Hej, nevládzeš ešte si sa nezobudil celkom. No. Hej. Čo tam? Krtko. Aha, krtko malý. Pozri, jak sa rije. Ako sa tam rije toto krtko malé? Čo je to krtko malé naše? Hej. No, musíme trošku pocvičiť. Hej. Môj. Môj. Môj maličký krtko. Hej. No. Pravda, to je namáhavé. To je ťažká robota. To je ťažká robota toto. Hej, ťažká. Áno? Kde si? Jej. No, stačilo? Stačilo? No, dobre. Ideme už naspäť na chrbátik. Bum!